Zdravím vás u novej Let's Play série na hru Mafia 2 DLC z Radajimio aka Pokčam DLC, ale ne. Pustíme sa rovno do toho, nemám čo o tom obkecávať. Zamostajú len dve DLCčka, Jove dobrosť sme dokončili. Máme skóre 165 000, obtížnosť strednú, čo z Radajimio poviem tiež na obtížnosť strednú. No a... No. Môžeme ísť na to. Stredná. Jasné. Vydělával jsem slušný balík a nikdy jsem se nenudil. Staral jsem se o věci, jako byla správa inventáře, úklid v účetnictví, jednání o pracovních smlouvách a úklidovou službu. Hele, někdo to dělat musí. No a ten den, pro všechny ostatní, to byl čtvrtek. Pro mě to byl den, kdy se mnou vyjebali. Jo, pro teba to byl den, kdy s tebou poriadně vyjebali. No a jsme rovno v hře a toto je prvá cena z troch. Pičo. Hej, do prdele tam. Dobrou noc, debile. Dobrou noc. Čas se zbavil nepřítele, za to dostáváš body, nezapomeň, že zabijem civilistu nebo policistu nic jasno. Takže to je Číňan, bo ta hra je rasistická, alebo čo? To v DLC. Pěkně. Zkus zabít více nepřátel po sobě a získat bonusový multiplikátor. Čím více nepřátel po sobě zabiješ, tím větší bonus získáš. Jasné. Přímo mezi oči. Přímo mezi. Jo, to už prdel do mňa. Pre mordním rohu je indikátor bonusového času. Čím dříve splníš, my si tým více bonusových bodů dostaneš, pokud ti dojde čas, my si je splníš. To je šulin. To je sulinka toto. A je po něm. A je po něm. Berem. Magnumis. Magnumis. A tu raz to tu máme. 211 semičko. Super, toto potrebujem nabojov rozhodne. Tu mám, ooo, sexy zbrane. Rýchlo vystup. Nádhera. Pěkně. Nádhera. Nádhera. Pak. Pog, skoro som chcípol v prvej misi. Tyhle pog, ale fakt skoro som chcípol v prvej misi. Dobre. Ideme na to. Pepe. Viem, ako to je ešte kratšie DLC než Jove dobrodružstva, takže... Teda Jimmyho DLCčka dohráte tak za 8 hodín, dok obidve. Čiže... 4 hodinky na jednu DLC. Tak se ukáž. A si myslím, že ta Vendetta je o niečo dlhšia než toto zradičímilo. Toto zradičímilo je najkračšie DLCčko v tejto hore. Neviem, neviem presne to povedať, ale pre mňa je to najkračšie DLCčko. Ale zase, keď sa chcete vyblznúť toto DLCčko, si zahrajte rozhodne, pretože to DLCčko má skôr také akčné misie v... Čo v karte väčšinou behali hore dole, prevážali vecičky. No a tuto máte skôr takú akciu, kú sa strieľate, hej, alebo kedy. No máte tu misia pre prekupníka aut, to je prevážanie. A nejak to všetko. Takže asi tak. Ohni. Teraz hore. No. Teraz kde, ty vole, tam není náhodou Leová vila? Tam poblízku, v tej časti. Zda, že tam je. Tam je Leo. Leo Galiente. Leo Galiente. Môže byť. Verím na 100%, ale môže byť. Tak, zatočím to sem.
hotovo. Jo, je to Leová vila. To čo tu robí tento týpek v Leovej vile? Dostali správu. Proste a jasne. Fajn, dobře. Ne, abys mi teď zmizel, Jimmy. Brzo pro tebe budu mít další kšeft. Esko. Informácie. Podívej sa na mapu, kde uvidíš dostupné mise. Do hre jednotlivé mise a příběh bude pokračovat. Snaž se v každé části dosáhnout co nejlepšího skore. Můžeš šílet nepřátelé, ničit auta nebo jezdit rychle. Čím líp ti to půjde, tím lepší bude tvoje hodnocení na žebřících. Já si dostal 50 doláčov. Mue. A tuto sa s tým aj nesrali. V prvom DLCčku, teda v tom Joe'ovom dobrostve, máte tie písmenka, napríklad Marty, Brusky, Charlie ako Cčko, Rocco ako R, Eddie ako E. A tuto máte proste len tieto tu, máte túto červenú, túto azijskú misiu, tuto máte Bombery ako B a krádež aut. A tu máte tri druhé misie, ktoré môžete plniť. A... hej, no jak pravím, vždycky musíte splniť tie tri misie, aby sa vám potom zase pristupnili nové, takže... je to tu jak v Joe, v dobrodružstvách napríklad, že ste splnili Charlieho misiu, tomko sa vám ďalšia Charlieho misia, alebo že ste splnili rokovú misiu a otvorila sa vám nová roková misia, niekto to musíte prísuspojiť všetky, čo máte na mape a potom sa vám vnúknú ďalšie misie. Takže nemôžeme si nič vyberať, môžeme si vybrať medzi týmito tromi, aby sme si odomkli ďalšie misie. No, máme tu misiu Čas na rozmyšlení. Pekná prdel inak a Jimmy tady tam, tu je vaše meno. Čína vás to kapku skomplikovalo. Ten špinavec sráč, Eddie skurvenej, fú, nechal zmátiť mi obratránka Seana. A jeho partu, znáš mňa Jimmy, ja za svojou rodinou držím, urbu tomu hajzlovi Eddiemu koule a zakrem si makrysy, ale nejde vzniť Jimmyho partu a vypálim čískou štvrt do základu. Hele, vyraz do ulic a rozmať fúhový park šeftu, ať sa mi lepšie myšli, co s tým udelám, jo? Rozčíle 2 čínsko obchody. Jasné. Táto misia je taká, no, L, čo mám povedať. Proste máme rozstrieľať 2 čínske obchody. Rodal sa škoda také rasistickejšie. Takže, keď máte rádi rasizmus, tak hold, musíte preskočiť toto DLCčko a počkať si na Jimmyho Vendetu. Pretože toto, tie bomberské misie, tam budeme proti Černochom, proti Čiernej pleti bojovať. Tak se a tuto v azijských misie budeme proti Šroťákom, samozrejme. Prečo to nebrzdilo, keď som klikal esko, to nikto nevie. A inak, to bola posledná cutscena predtým. A ďalšia cutscena bude až na konci hry. Takže, to na konci DLCčka, takže... príbehové to je level 0. Je 2 z 10 by som dal príbehu tomuto DLCčku. První sleduje rýchle jedoucí auto. No, vidíš. Rozumím. Ja som sa čudoval, že po mne už nie je. Musíme ho dostať! Jo, som Magor, no. Veľká chyba. Adios, debilus. Tak, kopni. Pane bože, on má zbraň, sem nemôžete se zbraniť, mister! Dobrý začátek, ja viem. Čekaj, ja si zoberám brokovnicu. Hop! Nechte mi, prosím. Hop. Pane bože, prosím. Jaký Magor tady? Jaký Magor? Volá sa to Jimmy a je to plešaté. Hop. Hop. Ešte čo
mám. Ještě něco? Bože. Jakým? Ty vole, ještě čo tu mám rozstřelat? Dobré. Nejdřív se musím zbavit těch lidí. Jsem dobrý. Super. Nic jsem ti neudělala. Oh fuck. S fízlama v zádech tam nemůžu. Ah, ne, prosím, nechte mě na pokoji. Ah, super. Tohle je hladané? Není. Super. No, teraz druhý obchod. Máme misión hotovú. Druhý obchod je kde? No, nie je ďaleko. Haló. No. Sú taký číňanis. Pak. Rozumím. Stůj. Tak úplně znova. Kurva tam. Tato misie je fakt retardovaná, tuto misiu neznášam. No, máme 12 minut, takže... No, dobré, budete si zpěvat. Musíme ho dost znova vystřelat ten první obchod. Pane Bože, ne, toto ne. Pak neznášam. Ach. Sakra, to je rychle. Sakra, to je rychle. Nič mi o vlášky sú skvelé. No, to slova. Vejde. Ale policajti, kurde. Zabijte to prase. Koukej přece. Chci ti ty pře. Já hlídat záda, ty jdeš. Já hlídat záda, ty jdeš. Jasné. Číňani jsou dead. A teraz můžeme konečně... Ono. Ano. Ano, to je ono. Ano. Rozstřeláme to tu. Nechte mě jít, prosím. Teď ti nic nerobím. Tak ti něco robím? Aha, prepáč. Podezřelý je ozbrojen. LOL.
magor tady střílí? Jaký? No, to ti nevím. Dobrá práce. Všede, už to skoro máš, dobrá práce. Tak čo teda? Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. No, ještě čo tu mám rozstřílet? Hej ty vole. Bože. To je nic skoro čo rozstřílet. Už prdel do mě. Konečně! Nejdřív se musím zbavit těch pitomců. Teď se zbavím společnosti. Nádhera. Mám tady ozbrojeného. S fízlama v zádech tam nemůžu. Musím pojet fízlům. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Ale ne, já jsem nasadnul do pojsajnu, já jsem chtěl nasadnul do jiného. Prdel! Nevím, že to dám aj teraz, když mám za prdelou samých chlpáčov. Dokážu dělat celý den. Kurva tam! Ticho, ticho, ticho! Zdravím, co si pán? Ne, slevu nedostanete. Schovejte, sem nemůžete se zbranit. Zmizte! Lože z hlavu nedostanem. Kdo potřebuje tvou z hlavu? Nechte mě jít, prosím. Hop. To je zmrt. Slituj se nade mnou. Nechte mě na pokoji. Ale veď ti nic nerobím. Skvěle, máme to. Teď se zbavím společnosti. Nejdřív se musím zbavit těch pitomců. Já prosím, musím zbavit Číňanou. No. Kuk! Pěkně. O, ještě jeden. Ještě jeden tam je, však už pozri sem. Přijmo mezi oči. Hlásím vraždu, podezřelý je ozbrojen. S fízlama v zádech tam nemůžu. Ober. Všecko. A jdeme. Jdeme, jdeme. Prdel ještě, ne? Budeš to zpomalovat. No. Bčko, no. Čekal jsem. Vlastně se povím, že můžeme si kdykoliv používat či byty, u každého bytu mají garáž, že si můžeš parkovat auta,
Grazie, da ci siamo vitti come siamo in tua vita, ciao. Yeah, ok. A mesto do Láčov. Tak, tu máme ďalšie krádež auta. Ideme. Rovno na to. Viem, že ti to stihnem, ale ešte tie dve misie by som chcel stihnúť. Tú bomberskú a túto krádež auta. Ale neviem, že ti to stihnem. No. Pichnutá pneumatika, super. Čo viac prijať, že jo? Čo viac si želať, informácie, pokud potrebuješ peníze, vezmi si prácu, prekupni si auto, čas obchodu s krajinou vozík, nebo si... Takže si môžeš vydelať postup peniaz. Krenšal tak Culver Empire, prečo to je fotka, Jimmy, tedy tebe potrebujú. Detaily si nad nemusíš, ale nechal som Culver Empire napevený vybušňáme niekde, kde som nemiel pomýchané dráty a tak dál. Potrebuj babli som vyzvednúť Jeep, než no, BOOM! A jeď s tým opatrne, vezmeš sebou polku miesta, pokud to bouchne. Ukraňuj auto Culver Empire a dojsť do garáže. OK, no. A tieto misie sú tiež hodne na čas. Tiež hodne na málo času to je. A tu sa bude tiež odohrávať v tejto lokácii jedna misia. A tu sa aj teším na ňu. Mám pichnutú pneumatiku, takže bude trvať hodne dlho, než tam dojdem. Jo. Jo, skvelý drift. Wow, ja viem. Nemáš za čo? Amo, nezdržuj. Ideme. Teraz musím sledovať, že ide tu, to jasné, tu. A ja viem, že to, keď to zničím okienko, tak nič sa tomu nestane, takže zničím okienko. Aby som bol rýchlejšie v aute a ideme. Je opatrne, ale to je plne nebočné mobil podľať, jasné. Ten chlap je Magor, musím ho dostať. Dobre, už po mne na šťastie nie je dlho, bo keby po mne strieľali, BOOM! Polku mesta by bol v prdeli. Jo, jasné, ešte trošku, do žltého choď. Je to až... No tak sa musíme poponáhľať. Na polku času len. Nesmiem moc búrať. Takže. O, do bobej strany. Sakra, to je... A mal by som to stíhať. Sú kokoti, uhyňajte do lepšej strany, než len do mojeho pruhu. More. Jumpneme. Tak se ukáž, mašinko. Ukáž sa, mašinko. 25 v skóre, no. Rýchlo, ešte poď. Hle, sú šuliny.
Je to docela dobrom stave to auto, len trošku zničené okýnko. Céčko. Kurva. 5200, no? Dobre skóre. Ja spotrebujem ukradnúť nové auto. A musíme ísť túto. 5200. To je teda ako ktoré Brazílo. Tak to je teda skvelé. Tak are you fucking kidding me? Teraz ukradnem auto. Jom Brazím kvôli kokotovi. Zase sme do káry. Čo keď si to bol ty? Ha, dostal som to čo? Preargumentoval som ťa. Pronásledujú rýchle jedoucí auto. Ale fucking kidding me right now. Rozumím. Tak, o, krásne nudisky, krásna prdelka. Špatný kolóník, Jimmy sa dali sa o gravina, ak se vede, posledíš na žadrole, tu sa vede gang, ktorý si říká pobeží. Ti pitomci včera plný mu z doku ukradli pár aut na tý z auta seru. Vždyť sem teda taký ukradl a tý černý tlami si takový veci zvyká nebudou, najdi ty kary rozmade. A když sa ti niekto dostane do testy, no bude nic, múlu. Zdiť odlačená auta. Jasné. Máme to. Tu máme dve. A táto misia úplne easy. Je ďalšia misia sú potom ťažšie od ne. A neviem prečo som tú druhú misiu tak failoval. Tu rozmladeným obchodom. Pěkně. Dobrou noc, debile. Tak, děkujem. Děkujem. Já zdrhám. Čuste. Chlapáci. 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 Čokoládového svarbenia. A ideme na ďalší. Ideme na ďalšie autá a to by malo byť už len jedno, ale... Malo byť jedno a máme to. No. Takže jo, siame to docela na pohodu, ale... Tú prvú myslu som nemusel failnúť. Na tú druhú, no. A bola ako keby prvá už normálna. Tá úplne prvá to bola taká prologová, ako keby. Nie ako prvá úplne. No, asi ste nepochopili môj zámer, ale... Kamo, zdrhaj. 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 Tady vůbec si dal řidičák. Aha! Jo, super. No, máme to. Shit! Rychlo, rychlo! Yes! No, Bčko, no, Bčko, no, dobre. 80 doláčov, no a teraz mám domkúť ďalšie 3 nové misie. Azijské zvyky, kráľač poteľňa auta a zásah vyšší moci. No a to si dáme v budúcom diele. Uvidíme sa teda u ďalšieho dielu. Adios amigos.